Ja vás všetkých vítam na dnešnom streame. Dobre, zavolám zatiaľ Memovi. Čau Memdev, ako sa máš? 30 kilobajtov za sekundu sa mám, ale v pohode. Dobre, ale na Sea of Thieves si pripravený, ne? Dokončuje sa mi aktualizácia za minútu, takže... Paráda. Ešte Memdevko, nech sa napojí. No. A bude to výborné. Ja som Memdev, vieš? Ja stále, keď mám ísť niečo hrať, tak na mňa sa musí čakať. Nazdar! V pohode. Len ideme po suroviny. Aby sme mali veľa gúl a takého, lebo tam potom... Však gúl máme dosť spodu dokopy, ne? Tak to máme tu, máme. No síce Memdev ešte také. Ale dobre. Nie, nevyslel som. Dobre, nespí. Čo môj zlatý je úlet? Keď máš v názve streamu napísané Sea of Thieves, keď máš v chate napísané dnes iba Sea of Thieves a typek napíše, že čo je to za hru. A celkom pískam. A Memdev, ty sa aj napojíš? Dokončuje sa mi aktualizácia za minútu, takže... Paráda. Ja keby si ma ešte nepoznal, že proste Steam, ne? Ale minútu 30 mi to píše. Dobre, čiže tebe akurát všetko sa bude updateovať, čiže aj Windows sa ti updatene. Discord, vieš, všetko. Z Linuxu, vieš, prechádzam späť na Windows. Dobre, tak... paráda. Viete, čo ja som vďaka Steamu zistil? Že čas je relatívny pojem. Prečo? Lebo ti to už 2 minúty sťahuje 20 minút, že? No, 2 minúty mi to sťahuje 20 minút, to by bolo ešte v pohode, ale keď mi 2 minúty sťahuje minútu, tak už to je celkom moc. Prečo, ja ti kúpim ti lepší internet, Memdev. Dobre, poďme to votnúť a môžeme... No, na... tak poďme na to. Dobre, a prvé môže byť taká rozcvička, že krúženie ramenami, hlavou... No dobre, tak, musíš mi to ukázať, Nespit. Round 1. Ľudia, nádych nosom, výdych ústami a krúženie len. Dýchame nosom. Poď, musíme vyraziť, dáme dole plachty. A dole plachty, ústami vydychujeme a do toho hýbeme, hej, čiže... Ukáž. A dýchaš. Robíš polooblúky, môžeš robiť celý oblúk. Ja mám tak stuhnutú krčnú chrbticu, kamarát, extrémne mne z toho mňa to reálne bolí, aj keď to robím pomaly. Tiež toto je akurát loading, tak počkaj, ja musím rýchlo plesa rozsvičiť. No? A keď si dobre rozsvičíš prsty, uvidíš, že všetci budú spokojní okolo teba. Ďakujem, že? Počúvaj, ja by som toto mal robiť, že každé ráno. Dobre, ideme bojovať dnes. Oproti nám. Ty kokos, ty sú radená, že pôjdu na nás zľava, pôjdu na nás zľava. No. Ty kokos, dobre, rovno do papule som schytal. Ty nás riadne bombardujú, čo ti to nemôže byť reálne toto, kamarát, takto? Horím aj ja. Ja tiež horím, bráško, ale to proste, plamene sú len fyzická záležitosť. To prečo trvalo... Dobral nám storage-u. Prečo to trvalo, že 13 sekúnd tento súboj? Jaj. Kamoško, to sú tu takíto feťáci akože? Áno. Ja ti hovorím, že my kým sme sa otočili, tak už 70 gúl po nás vystrelili. Dobre, a jak ich akože porazíme teraz? Už asi nijak, no? No nijak, už sme sinkli. No, Memdevko tam točil neskoro moc. Dobre, zváme to na Memdeva. Ja budem lodný muzikant. Paráda, to je najlepšia úloha. To nám moc nepomôže. Ja sa musím na to pozrieť. A hen toto... Oh, wow! To si zmeškal, Nespí! Čo tam bolo? Normálne veľká p***ina, išla taký esičko dala a BOOM! Vybuchla. To je halus. Memdev, prosím ťa. No? Poď, necháme ich tu, ideme bojovať sami dvaja. Dobre. Poďme na to. Skúste. To by dopadlo, kamarát. Ideme pod vodu! Dobre, ďalší loading, daj mi ďalší loading, Nespí, rýchlo. Round 2. Takto, spojíš ruky, aký by sa išiel modliť. To robievam. Aj keď som lozila, tak. Zapestie. Takto, hej. To vyzerá jak obrovský slíž, keby mám. Dobre. Moje kormidlo bolo kere? Teda kormidlo, čo? Delobuch. Palím ďalej. Dobre, dostal som rovno gulov do papule. Vyhám ťa. Ďakujem, Fešák. Ja vôbec neviem, jak vysoko mám páliť. Vyššie, chainy sú tak vyššie, pekne padá. Padá teraz aj, stredný bude padať. Teraz spodok. Ďalšiu som dostal do populéra, akurát. Mám. Ja som možno netrafil, že ani jednu onu. Treba je zblaketovať. Bežím. Mm-hmm. Idem. Ja už som tu. Wow. Nejsom. Ja som zapul mapu omylom. Dávaj. Kde mám veci? Rýchlo. Kam sa to vyhazuje? Dostávajú teraz bomby. To ju musíme potopiť tú ringlu. My nemáme gule. Ja mám gule za chvíľu. My nemáme gule, chalani.
Tak to je vybavené. Ohňom ich musíme zničiť. No to mi nehovor, že toto prežijú. To už idú k zemi. Jak smutne vyzerá tá loď tam. Potom, poďte tam všetci asi. Hej? Hej, choď, poďme tam, poďme. Inak, čo, musíme ísť preč, ak skaly no, pred nami. Sme. Dobre, chlapci. Kormidelník. Idem nič, dole. Mŕtvy som bol. Čo budeme robiť? Nič, musíme preč, tam, no nemôžeš zdrhnúť, čo, to je fight, to je arena. Som späť. No, jak to vyzerá? No, idem na malý ostrov skúsiť, pozrieť, tam nejaké barely. Bol som tu tak jedným uchom, ale... Rozumiem, na tom zlé memdev, kamarát. Bolo aj horšie. Vo fajte král, že? No som tu. Jak vyhodím barel? Jak vyhodím barel z ruky? X-kom. X... Dúfam, že si nás nepotopil, meminko. Ne, on proste... Palil. Pekne memdev. Viete, čo by ja som mohol urobiť, že kamikadze? No to by si mohol. Čajný. Áno. Musíme teraz. Mám. Majú second deck? Tinkly. Tinkly. Dali sme to. Paráda! Pekná chata. Let's go! Wow! Boom, aj nejak ich otočilo. Papa, dovidenia. A sme celkom zladení, či? Či ani ne? Krk, ramena, zápestia, predlaktia. Áno. A potom si dám, že nohu za hlavu. A ma tu sekne a budú ma one hasiči vyprošťovať. Sa zamotám, jak pracli. Podpalil si sťažeň? Podpalil som to iba. Memdev! No? Dostaneš ban na to. Čekaj, lebo hovorím nejak. Spadol. Žralok. Nero. Žralek? Da žralek. Za mnou je ti žralok, čo mám robiť? Utec mu. No tak to asi nejde, no. Tak bye bye. No tak však je žralok. Hotovo? No, toto vybavené. Ženské kliky? Ale aké že... Normálne však ja zvládnem urobiť... Normálne chlapské. Kliky, normálne, ne? Normálne, na špičkách, ne na kolenách. Niektorí sú, ale takí, že nedajú, že tak robia aj ženské. Ale dôležité je, že robia. Áno. To, ale nemyslel som to akože ofenzívne. No, neviem, nespí, podľa mňa cítam myslel ofenzívne. Ty vždy sa komisíš ofenzívne. Ešak, dobre, nemusíš sa cítiť trápne, že robíš proste ženské. Dobre, nespí, haha. Až hlavne, že robí, ne? Áno. Nemáš predsudky, hádam. Ne, vôbec práve, že nemám. Aby mne sa aj končí tá páčilo. S bradou? No však, prečo ne? Však povede, každý máme svoje nejaké, chápeš? No, dobre. Ja som zožral červa. Akože v realite, či? No te... Áno, mám deo, v realite. Hehe. Round 3. No dobre, nespí, čo je ďalšie? Čo ideme ďalšie? Kliky? Áno, kliky. Hej. Koľko? 10 klikov, to každý zvládne. Ja som starý fas na takéto veci. Prvána spodná. Dobre, dostávam extrémne rakety. Dobre, my už sme second deck. Padol som. Hadus. Oh. Hotovo, vyriešené? Koľko to trvalo? 10 sekúnd? No hej no. Podľa mňa by sme mali vystrediť bielu svetlicu v súboji. Akože sa vzdávame. Hej. Že taktika. Hej, áno. Taktika. Final round. Dobre, tak nespí a no. 5 angličákov idem na to. No, poď. Úplne, že cez špičky? Cez, tak, dole. Tak, poď. 2, poď. 3. Poď. 4, poď, ešte jeden. Tak. Dobre. Ani to nepovedlo. Ďakujem, že ste tu boli a ďakujem za sledovanie. Majte sa čet a dobrú noc. Pa.